veľkým úspechom. Veľa ste získali ocenenia. A mňa napadla taká myšlienka, čo by som také mohol venovať na pamiatku. Tak vyrobil som takýto čerpák. 60 je na ňom. A na ňom je anjel strážny, ktorý má pripomínať, aby ten anjel strážny držal ochrannú ruku nad nami všetkými, aj nad účinkujúcimi. A tí, čo nás predčasne opustili, aby vyprosoval milosť u Pána Boha. To by bolo ocenenie pre žijúcich. A ešte som zrobil takú publikáciu, čo by som prečítal mena zosnulých. Preto by som vás poprosil, aby ste povstali a minútou ticha by sme si uctili mena zosnulých. Ja začnem od začiatku. Zakladatelia Mikula Ševčák, Molen Dian, Gažur Juraj, Fagač Vladimír. Hudobníci Maťuch Šimon, Maťuch Mikuláš, Maťuch Gabriel, Maťuch Štefan, Tajboš Michal, Mišečka Mikuláš, Chámko Martin, Pokoš Siman, Pokoš Rudo, Bartoš Koloman, Havran Laco, Havran Tono, bývalí účinkujúci a tanečníci Karoli Pavel, Ševčák Pavel, Švajka Jan, Marník Jozef, Pošela Jozef, Čupka Juraj, Čupka Rudo, Margeta Mikuláš, Margeta Juraj Mladší, Chámko Michal, Molen Štefan, Štefan Digac, Molen Dian, Magura Michal, Ďurčo Šimon, Mišečka Mikuláš, Karoli Michal, Margeta Pavel, Čupka Jan, Rapak Jan, Hanula Miro, Molentová Mária, Karoliová Mária, Ďurčová Mária, Pumpurová Anna a naposledy, čo nás opustila, je Margetová Denisa. Týmto by som ukončil toto poďakovanie. Ďakujeme pekne za toto naozaj krásne ocenenie. To bude stáť na čestnom mieste. A teraz ešte máme tu ešte jedného hostia, pána inžiniera Šimona Gordána, ktorý ešte tiež by chcel nejakých pár privetivých slov nám povedať. Nech sa ti páči. Milí priatelia, zišli sme sa tu, aby sme hrali, spievali aj tancovali. Ale k životu patria aj slova. Dovoľte mi teda po pietných slovách, ktoré predniesol môj predchodca Jozef Fujka, aby sme sa prefazovali a postavili si zase svoje duše do normálu. Milí priatelia, 60-ke sa treba pokloniť. Či sa jedná o ľudský vek, alebo je to doba, ktorú pretrvalo kultúrne teleso. Šumiacky chotár bol 10 ročia prebrázdený dvomi brázdami. Tieto dve brázdy bežali vedľa seba ako dve rovnobežky, ako dvojčata. Jedna brázda niesla názov dramaturgia, druhá sa menuje folklor. Jednej z dvojice brázd sa postupne pre fungovanie vytratili podmienky, keď sa zdevastovalo kino a divadelníci zhasli. Vy, suvoristi, ste prežili dodnes. Dnes si folklórna skupina Šumiačan pripomína 60. výročie od svojho vzniku. Dovoľte mi, milí členovia súboru, aby som vám zo srdca za všetkých žijúcich členov dramatických skupín k 60. výročiu pogratuloval. Prihováram sa vám za všetky 4 divadelné skupiny, ktoré fungovali až do 90. rokov. Jednu skupinu tvorili červenoskalci, druhú ochotníci z radov miestnych hasičov,
ďalšia skupina pracovala pri základnej škole a najdlhšie sa udržala skupina pod vedením pani Polákovej pri materskej škole, našej režisérke. Pri tejto príležitosti chcem pripomenúť aj Lacka Poláka, ktorý súboru nielen fandil, ale ho často sprevádzal hovoreným slovom. Vaša vytrvalosť a húževnatosť pretrvala dodnes. Vaši vedúci s láskou dolovali perly, ktoré ostali po našich predkoch. Ukladali ich do vkusne upraveného spevu, tanca i hovoreného slova. Vy zase svojou húževnatosťou a vytrvalosťou ste tento folklór nacvičovali a šírili ho. Folklór je studňou i pokladnicou. Vašimi vystúpeniami ste otvárali srdcia nielen doma, ale aj za hranicami vlasti. Dnes s kľudným svedomím môžem vysloviť tento názor. Ste alma mater, univerzitou, ktorá naučila spievať a tancovať celé Slovensko, nevynímajúc ani profesionálne telesa. Nech vás dobrá vôľa neopúšťa a úspechy nech vás sprevádzajú aj naďalej.